A je to pre Milanka Mazureka. Srandujem. Kúpte Bitcoin. Je tu otázka. Zabalíš mi balík na video, bráško, jasné. Takže ideme na to. Až takto. He pick this. Je to ono? 42,5. Sú to a je to pre Milanka Mazureka. Ideme to zabaliť. Až takto. Zoberieš krabicu, ktorá ti je najviac súdená a odlepíš tam tvojou adresu, aby ťa neprišli vykradnúť. Každú tenisku pred odoslaním skontrolujeme. Smell like fish. Zoberieš toto, zoberieš thanks kartičku, pretože we thank you. Zoberieš nálepky, aby to mohol nalepiť na kostol v dedine. Dáš sem, hodíš sem. Takto, akože na to, že som z mesta, tak celkom